Milí diváci, vítame vás pri sledovaní našej unikátnej dokumentárnej sérii, kde každé písmeno anglickej abecedy ožije prostredníctvom ekotém. V tejto sérii sme sa rozhodli preskúmať a priblížiť vám environmentálne výzvy a riešenia, ktoré súvisia s každým jedným znakom abecedy. Prajeme príjemné sledovanie. O ako odpady. Odpady sú materiály, ktoré sa stali nepotrebnými a majú škodlivý vplyv na životné prostredie. Existujú rôzne typy odpadov, organické, nebezpečné a recyklovateľné. Áno, odpady sa delia na rôzne typy a každému typu je pridelená určitá farba kontajnera, aby sa uľahčila ich separácia a recyklácia. Máme organické odpady ako zvyšky jedál, šupky z ovocia a zeleniny, čajové vrecúška, tráva, listy. Farba kontajnera je hnedá. Potom máme nebezpečné odpady ako batérie, žiarovky, chemikálie, farby, oleje, lieky. Tento odpad sa zvyčajne odovzdáva na špeciálnych zberných miestach. Potom máme plast. Patria tam plastové fľaše, obaly, tašky. Farba kontajnera je žltá. Ďalší je papier, medzi ne patria noviny, časopisy, kartóny. Farba kontajnera je modrá. Ďalšie je sklo. V tomto kontajneri zbierame sklenené fľaše a nádoby. Farba kontajnera je zelená. Zbiera sa ešte kov a elektroodpad do červeného kontajnera. Ako vidíte, je veľa druhov odpadu. Je dôležité dodržiavať farby kontajnerov a správne triediť odpad, aby sa zabezpečila efektívna recyklácia a minimalizoval sa negatívny vplyv na životné prostredie. Preto, keď na budúce budete vyhadzovať smeti, triedte odpad a tým prispiejte k ochrane prírody. P ako plasty. Plasty sú materiály, ktoré používame každý deň. Nájdeme ich v hračkách, obaloch, fľašiach a mnohých ďalších veciach. Sú obľúbené, pretože sú ľahké, odolné a lacné. Ale plasty majú aj negatívne stránky. Hrozby spojené s plastmi sú veľké. Keď vyhodíme plasty, často skončia v prírode, kde sa nerozložia stovky rokov. Plasty môžu poškodiť zvieratá, ktoré ich omylom zjedia, alebo sa do nich zamotajú. Máme rôzne typy plastov, ako napríklad PET, používa sa na výrobu fľaš na nápoje, HDPE, používa sa na nádoby na čistiace prostriedky a mlieko. LDPE, používa sa na plastové tašky a fólie. Na Slovensku sa plasty triedia do žltých kontajnerov. Ale taktiež funguje systém zálohovania, ktorý pomáha znižovať množstvo plastového odpadu. Je veľmi účinný, keďže za 2 roky sa na Slovensku vyzbierali 2 miliardy zálohovaných obalov. Spoločne môžeme urobiť veľa preto, aby sme znížili plastový odpad a ochránili našu prírodu. Recyklujme, zálohujme, neodhadzujme plasty. Príroda sa nám odvďačí. Q ako Quicksilver Pollution. Quicksilver, inak nazývaný ortuť, je ťažký kov, ktorý môže mať škodlivý vplyv na život v našich vodách. Keď sa ortuť dostane do riek, jazier a oceánov, môže ohroziť zdravie vodných živočíchov a aj nás ľudí. Hrozby spojené s ortuťou sú veľké. Keď sa ryby a iné vodné živočíchy nakazia ortuťou, môžu sa otráviť. Ľudia, ktorí jedia takéto ryby, môžu tiež utrpieť zdravotné problémy. Ortuť sa môže hromadiť v našom tele a poškodzovať náš mozog a nervový systém. Je zaujímavé vedieť, že ortuť sa nachádza aj v starých teplomerách a žiarovkách. Pri ich likvidácii je dôležité, aby sme sa postarali o to, aby sa ortuť neuvoľnila do životného prostredia. Môžeme pomôcť chrániť naše vody pred ortuťom tým, že budeme používať menej produktov obsahujúcich ortuť a starostlivosť budeme spracovávať odpad. Každý z nás môže prispieť k ochrane prírody a zaistiť, aby naše vody boli čisté a bezpečné pre všetky živočíchy. R ako recyklácia. Recyklácia je proces, ktorý umožňuje opätovné využitie materiálov z odpadu na výrobu nových produktov. Tento proces pomáha minimalizovať množstvo odpadu, ktoré sa dostáva na skládky a do prírody. Ale ako recyklovať? Po prvé, určite, ktoré materiály sú zrecyklovateľné. Po druhé, trieďte odpad. Po tretie, pripravte ich na recykláciu tým, že ich umiete a oddelíte. Po štvrté, hoďte do správneho kontajnera alebo odovzdajte na príslušné miesto. Ako prebieha recyklácia?
Plast. Čisté plasty sa drvia na malé kúsky. Távia sa a formujú do plastových peliet, ktoré sú základnou surovinou pre výrobu nových plastových výrobkov. Papier. Použitý papier sa rozvlákňuje vo vode, aby vznikla papierová kaša. Tá sa čistí od atramentu, lepidiel a následne sa spracúva na nový papier a kartón. Sklo. Sklenený odpad sa drví na malé kúsky. Tavia sa v peci a tvarujú sa do nových sklenených výrobkov, ako sú fľaše a nádoby. Zrecyklovateľné materiály sa používajú na výrobu nových produktov ako fľaše, obaly, dózy, nábytok, zošity alebo textilné vlákna. Tieto kroky zaistujú, že recyklovateľné materiály sa úspešne vrátia späť do ekonomiky ako nové produkty, čím sa šetria prírodné zdroje a znižuje množstvo odpadu na skládkach. Je dôležité podporovať recykláciu a správne triedenie odpadu. Každý z nás môže prispieť k čistejšej prírode tým, že bude správne triediť odpad a tým podporí proces recyklácie. Čiže recyklujte. S ako smog. Smog je zmiešanina znečisteného vzduchu, ktorá sa tvorí, keď sa spájajú plyny zo spaľovania aut, tovární a iných zdrojov s prachom a inými časticami vo vzduchu. Tento zmiešaný vzduch potom zostáva visieť nad mestami ako hmla. Hrozby spojené so smogom sú veľké. Keď ľudia vdýchavajú smog, môže to poškodiť ich pľúca a spôsobiť problémy s dýchaním. Rastliny a zvieratá tiež môžu trpieť, pretože smog môže poškodiť ich životné prostredie a rast. Je zaujímavé vedieť, že smog môže mať rôzne farby a vône v závislosti od toho, aké znečistené je ovzdušie. Môžeme pomôcť chrániť našu planétu pred smogom tým, že budeme používať menej aut a viac sa budeme presúvať pešom na bicykli alebo v hromadnej doprave. Tiež môžeme používať menej vecí, ktoré znečisťujú vzduch a viac recyklovať. Každý z nás môže prispieť k ochrane prírody a udržiavaniu vzduchu čistého pre všetky živočíchy. To je ako topenie ľadovcov. Ľadovce sú obrovské kusy ľadu, ktoré sa nachádzajú na severnom a južnom póle a na vysokých horách. Sú veľmi dôležité, pretože pomáhajú udržiavať teplotu našej planéty a poskytujú vodu, keď sa pomaly topia. Ale teraz sa ľadovce topia príliš rýchlo kvôli zmenám klímy a oteplovaniu Zeme. To spôsobuje zvyšovanie hladiny morí a oceánov, čo môže zaplaviť pobrežné mestá a ostrovy. Topenie ľadovcov tiež ohrozuje zvieratá, ako sú ľadové medvede a tulene, ktoré v týchto oblastiach žijú. Zaujímavosťou je, že niektoré ľadovce sú staré tisíce rokov. Vedci môžu z ľadovcov získať informácie o tom, aké bolo podnebie na Zemi dávno predtým, než sa narodil človek. Môžeme pomôcť zastaviť rýchle topenie ľadovcov tým, že budeme chrániť našu prírodu. Môžeme používať menej energie, viac recyklovať a znižovať znečistenie. Každý z nás môže prispieť k ochrane planéty. Spoločne môžeme urobiť veľa preto, aby sme udržali našu Zem zdravú a krásnu pre budúce generácie. Stačí začať dnes. Ďakujeme, že ste dosledovali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšej časti.